Dobré ránko, ja som Betka, celý deň sa hrávam. Skúmam, chytám, lozím, hľadám, radosť z toho mávam. Vôkol vidím kvietky, včielky, slimáky, aj stromčeky. Tam pod listom zeleným mám svoj domček maličký. Ahoj, ja som Betka. Ktože ma volá? Ty? Dnes ideme k moru. Tralala, hopsasa, tralala, hopsasa. Viete, čo je to? To je soľ, ktorú získavame z mora. Volá sa morská soľ. Je veľmi slaná. V mori žijú aj všelijaké živočíchy a rastliny. Poďte so mnou, ukážem vám ich. Sme pri mori! Super! Morská hviezdica žije na morskom dne. Je to jej domov. Hviezdica je živočích. Má niekoľko ramien, ktoré môžu dosahovať rozličnú dĺžku. Nič necítim. Hviezdica sa kamaráti s morským ježkom. Chcete ho vidieť? Blup, blup, blup. A ježko býva na morskom dne. Rád sa hojdá sem a tam. Toto je morský ježko. Je veľmi milý, len musíte dávať pozor, pretože jeho osne vás môžu popichať. Pik, pik. Au! Au! Ty si ale pichľavý. Aha! A kohože to tu máme? Ahoj! Blup, blup, blup. Už ste sa zoznámili s morským koníkom? Poďte so mnou. Pôjdeme za ním. Ahoj. Vieš, kto som? Som húsenička Betka, tvoja kamarátka. Toto je morský koník. Morské koníky sú zvláštne ryby, ktoré majú dlhý zakrútený chvost. Len sa pozrite, ako sa hýbe. Pomocou svojho chvosta môže z morského dna vyzdvihnúť čokoľvek. Ach, morský koník, si taký krásny. Hej, rybky, rybky! Rybky, počkajte na mňa! Počkajte! Veľké i malé,
najrôznejších tvarov a veľkostí. Ryby sú živočichy, ktoré žijú vo vode a preto majú plutvy a šupiny. Plávajú sem a tam a keď ich je veľa, vznikne celý húf plávajúcich rýb. Tralalalala. Hovorili ste niečo? Vôbec vás nepočujem. Ups, niečo som predsa len zabudla. Vráťme sa späť na morské dno, pápa, rybičky. Musím ísť ďalej. Toto je morská riasa. Morské riasy majú rôzne farby. Bývajú červené, zelené i hnedé. Morské riasy sú rastliny, ktoré hýria prekrásnymi farbami a majú rôzne veľkosti a tvary. Niektoré druhy žijú na morskom dne. Ahoj, morská riasa. Si taká chutnučka, že by som ťa hneď zjedla. To bol len žart. No, už je čas ísť domov. Ó, more, si také slané a krásne. Poďme spolu plávať. Podajte mi ruku a plávajte. Plávame si v mori. Plávame. Je to úžasné. Nož, čo si myslíte o našich nových kamarátoch? Sú veľmi zaujímaví, že? Dnes sme sa zoznámili s morskou hviezdicou, morským ježkom, morským koníkom, malými rybkami a s morskou riasou. More tížko žblnká, slniečko nám svieti a my si plávame v mori. Dovidenia, kamaráti. Uvidíme sa čoskoro. Dobré ranko, ja som Betka, celý deň sa hrávam, skúmam, chytám, lozím, hľadám, radosť z toho mávam. Je slniečko guľaté, budú stromy ešte vyššie a čo hviezdy nad hlavou, budem k nim možno raz bližšie. Dobrú noc.